začne, tak pochoď. Jaj. Tu máš ho. Hi.
a ten sme sa naozaj ponáhľali pri tvorbe, ale mi dobre to vyšlo. Desire, verím, že aj na cestách napríklad, ale nejdete v tomto tempe, pretože máme aj nejaké nové hliadky, nové radary. Všetko si povieme o malý moment na Európe 2. Dnes slnko vychádza o niečo neskôr a zapadne o niečo skôr ako včera. Nečakajte na svetlo pol roka. Vyberajte u sponzora počasia www.svetsvietidiel.sk. Dopravný servis Európy 2. Kladáte, že ste na cestách, pozdravujem za volantmi. Máme obmedzenie stále D1, stále tunel Prešov pre údržbu obojsmerne uzatvorené.